tutoriál na krásu, podľa mňa neexistuje. Ale keď už, tak podľa mňa najkrajší ľudia sú ľudia, ktorí majú akože také, že zdravé sebavedomie a ktorí majú, že rešpekt ku sebe samým. No, takže to musím asi výsť von, lebo tu stráca váhu, čo hovorí. Ale teda rešpekt ku sebe samým, myslím, nechcem nejako mudrovať, ale proste myslím to tak, že proste rešpekt ku svojmu vlastnému telu, ku svojej vlastnej genetike, ku svojim vlastným predispozíciám a aj nedostatkom a aj dostatkom. Proste na každom jednom človeku sú proste časti tela, ktoré má radšej, ktoré vyzerajú. Takže iba to som chcela, že proste na každý z nás má proste také časti tela alebo tváre, ktoré má radšej a potom také, ktoré by chcel najradšej skryť, ktoré možno nejsú úplne podľa predstav našich, alebo ja neviem, podľa predstav ostatných, alebo čo ja viem. Ale proste treba byť šťastný. Podľa mňa, keď je človek šťastný, tak je najkrajší. Hej,